Možno ste si už zvykli na naše rozhovory, ktoré s Dominikom, fyzioterapeutom Alexia Clinic prinášame a vždy v nich otvárame zaujímavé témy. Ak je to tak super a zostaňte s nami aj dnes, pretože sa ideme baviť o športovej fyzioterapii, teda o tom, ako dokáže pomôcť pri zranení alebo po zranení pri rehabilitácii, ale taktiež pri optimalizácii športového výkonu a nastavení sa na svetové rekordy, národné rekordy a ďalšie obrovské mety. Dominik, ahoj. Ahoj, Slovo. Toto je téma, ktorá by nám mohla byť blízka. Ja mám rád volejbal, ty máš zase rád futbal, ale športovci vo všeobecnosti sem chodia rôzni. Áno, je to tak. No a tí športovci už chápu, že toto nie je len rehabilitácia, že fyzioterapeut má oveľa širší záber práce? Určite sú momentálne športovci vedení k tomu, že fyzioterapeut je komplexný terapeut, nerieši len zranenia, ale rieši aj prevenciu. Pomáha nielen pri liečbe úrazov, ale aj pri správnom nastavení pohybových vzorcov a takisto aj pri optimalizácii pohybu. Čiže nie je to len o liečení a riešení úrazov. No je to teda riadna veda, ale poďme predsa od tých úrazov, lebo úraz je neraz spúšťačom toho celého, takže aké sú potom tie postupy, keď už ten úraz treba dať dokopy a rýchlo na ňo zabudnúť? U nás sa snažíme, respektíve každý fyzioterapeut má určité fázy, respektíve každé zranenie má určité fázy a koncovou fázou by mal byť návrat k športu. Fyzioterapeut sa hlavne zaoberá tou akutnou fázou, kedy sa snažíme pomôcť od bolesti prostredníctvom nejakej kryoterapie, ľahkej manuálnej lymfodrenáže, respektíve kineziotapingu. Potom sa bavíme o funkčnej fáze, kedy už začíname so športovcom pomaly zaťažovať danú problematickú štruktúru, respektíve zvyšujeme progresiu záťaže a poslednou fázou je návrat športu, kde sa už trénujú pohyby, ktoré sú špecifické pre daný šport, či už sa bavíme o výskokoch, o zmenách smeru alebo pri volejbale napríklad o smečovaní. Áno, to je záťaž na ramena zhodou okolností, alebo nemusí byť len na rameno, ale na celú pažu. Ale keď športovec je v plnom nasadení, trénuje, svaly idú na 100%, robí dobrý stretching, je ešte dôležitá prevencia, ako keby sa mu nemalo čo stať? Určite áno. Tam by som z tej prevencie možno preskočil na regeneráciu. Regenerácia je veľmi dôležitá. U nás v Alexia Clinic na to využívame TKR terapiu, prostredníctvom ktorej dokážeme prekrviť celkovo danú končatinu alebo oblasť, ktorú potrebujeme zlepšiť. A taktiež u nás si môže športovec prejsť aj manuálnymi technikami, ktoré zlepšujú celkovú regeneráciu. Možno je to kacírska otázka, ale chodia za tebou športovci už skoro ako za šamanom, že veria, že ty aj zlepšíš ich výkony, alebo že ti veria viac ako trénerovi? To si nemyslím, ale určite za mnou chodia s problémami, ktoré by chceli dať dokopy, ktoré tréneri nevedia vyriešiť. A chodia mi tu rôzni športovci, či už sú to futbalisti, hokejisti, americkí futbalisti, takisto aj volejbalisti. Čiže je ich kopu a vkladajú do mňa takú nádej, aby som im pomohol s tými bolestiami. Dnes už je trendom hlavne v zahraničí a vo veľkých kluboch, bez ohľadu na to, aký je to šport, že majú vlastného fyzioterapeuta, že je neoddeliteľnou súčasťou realizačných tímov. U nás to ešte také pravidlo nie je, takže aj preto si nerazí ich takou poslednou záchranou. Áno, je to tak. V tých veľkých kluboch je to multidisciplinárny prístup, či už sa bavíme o fyzioterapeutovi, ďalej kondičnom trénerovi, lekárovi, v niektorých prípadoch aj psychologovi, ktorý pomáha nastaviť toho športovca mentálne. To sú riadne veľké tímy a ty pre niekoho by si mohol vyzerať, že si tu na všetko sám, ale asi to tak nebude. Nie, určite spolupracujeme s lekármi, ktorí nám posielajú týchto športovcov. Máme od nich určité nejaké informácie, čo by sme s nimi mohli robiť, alebo respektíve čo im je a podľa toho sa tak vedieme.
Dominik, ďakujem veľmi pekne. Aj ty si nás veľmi dobre dnes previedol témou športovej fyzioterapie. Ak ste športovci, či už aktívni alebo pasívni a čokoľvek vás kvári a potrebovali by ste sa čo najskôr vyliečiť, aby telo bolo 100%, aby poslúchalo, tak vidím pre vás perfektnú cestu a tá cesta je do Alexia Clinic alebo ešte jednoduchšie cez formulár, ktorý nájdete na alexia.sk a budeme sa tešiť z toho, ako sa znova budete vy cítiť 100% fit. Majte sa pekne.